Je piatok 9.9. Vitajte pri najnovších správach. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že existuje niekoľko spôsobov, ako riešiť problém zdržiavania vozidiel na srbsko-maďarských hraniciach predtým, než sa Srbsko stane členom Európskej únie. A sú to napríklad zelené koridory alebo nejaký druh Schengenu. Na oficiálnej návšteve Srbska bola dnes prezidentka Maďarska Kathalin Novák a podľa Vučića hovorili aj o téme dopravy medzi dvoma krajinami. Čo sa týka železničnej trate, srbská strana už čoskoro ukončí práce na svojej strane a podľa prezidenta by bolo nezmyselné, aby rýchlovlak, ktorý ku štátnej hranici príde za 40 minút, čakal na hraničnej kontrole dlhšie. Ako odznelo na tlačovej konferencii, na riešení tohto problému sa už pracuje s maďarskou vládou, ale problémom sú európske predpisy. Vučić spomenul, že už v Bruseli hovoril, že by sa na srbsko-maďarských hraniciach mohli otvoriť zelené jazdné pruhy pre obchodníkov a výrobcov, ktorí prepravujú tovar. Pre ostatných účastníkov by sa mohol zaviesť nejaký druh Schengenu, aby vozidlá so srbskou poznávacou značkou mali slobodu pohybu pred získaním plnoprávneho členstva v Európskej únii. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák vyhlásil, že na dnešnom zasadnutí s premiérom Kosova Albinom Kurtim rokovali o spôsoboch skvalitnenia dialógu. Lajčák s Kurtim sa stretol v spoločnosti nemeckého vyslanca Jensa Plettnera a francúzskeho diplomata Emanuela Bona. Po zasadnutí s vedením Kosova Lajčák, Plettner a Bon pricestujú večer do Srbska do Belehradu, kde sa stretnú s prezidentom Aleksandrom Vučićom. Ministerstvo obchodu zverejnilo dnes nové ceny paliva, ktoré budú platiť najbližších 7 dní, teda do 16. septembra do 15. hodiny. Cena dízlu ostáva rovnaká, a to je 217,5 dinára za liter, a benzín BMB 95 je o 3 dináre lacnejší, teraz stojí 177 dinárov za liter. Každoročne v 2. septembrovú sobotu sa zaznamenáva Svetový deň prvej pomoci. Dobrovoľníci z Červeného kríža Stará Pazova na čele s doktorom Petrom Jovanovičom dnes žiakom základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka pripravili verejnú hodinu, na ktorej sa venovali témam, čo treba robiť, keď je niečí život vo vašich rukách. Každý človek sa môže dostať do situácie, kedy by sa od neho mohlo vyžadovať, aby niekomu v ohrození života pomohol a poskytol mu prvú pomoc, a preto každý z nás by mal ovládať aspoň základy. Poskytnúť prvú pomoc, to je veľké gesto humánnosti a je to aj časť zdravotníckej kultúry. Počas víkendu sa v Novom Sade bude konať prehliadka poskytovania prvej pomoci a prebehne aj súťaž v organizácii Červeného kríža Vojvodiny a zúčastní sa tu aj tím zo Staropazovskej základnej školy Simeon Aranický, ktorý bol najúspešnejší v obecnej súťaži. Včera večer sa slávnostným programom na otvorenom priestranstve pred Domom kultúry vo Vojke otvoril výtvarný tábor, ktorý patrí medzi najstaršie podujatia takéhoto druhu vo Vojvodine. Tábor nesie názov Cosmic Art a zakladateľom je Ľubiša Marič, ktorý môže byť hrdý, pretože tento tábor, ktorého je iniciátorom, je zapísaný medzi 11 najvýznamnejších podujatí pre obec Stará Pazova. Tábor včera večer otvoril sochár Momčilo Fundup. Prítomným sa prihovorila aj predsednička miestnej rady Jelena Indičová a program spestrili žiaci hudobnej školy Ľubinka Laziča. Stretnutie výtvarníkov potrvá do nedele a zoskupuje sa tu 27 maliarov a sochárov. Tí v týchto dňoch pracujú na dielach, ktoré budú vystavené pre verejnosť. Generálnym patrónom podujatia je obec Stará Pazova. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny na návrh výboru pre vzdelávanie a v súlade s plánom a programom výboru pre vzdelávanie národnostnej rady vypisuje súbeh na udelenie stredoškolských štipendií, teda finančnej podpory pre žiakov stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským v Srbsku. Podmienkou je, aby bol žiak v 2., 3. alebo 4. ročníku, aby bol príslušníkom slovenskej národnosti, musí navštevovať triedu s vyučovacím jazykom slovenským a jeho priemerný prospech by mal byť najmenej 4,50. Všetky bližšie informácie, ako aj prihlášky, sú zverejnené na stránke Národnostnej rady rada.org.rs alebo píšte na mail stipendia.nrsnm@gmail.com.
Zajtra 10. septembra v Novej Pazove od 9. do 12. hodiny užívatelia na Kozaračkej ulici ostanú bez vody kvôli plánovaným prácam na vodovodnej sieti. Ešte jedna odstávka vody, tá bude v pondelok 12. septembra rovnako v Novej Pazove. Od 8. do 13. hodiny pôjde o užívateľov v uliciach Kráľa Petra I. Karaďordeva Párna strana. Pre bližšie informácie môžu občania kontaktovať verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácie na čísle 022 310 330. Chôdza, prechádzky, to je jeden z najzdravších spôsobov rekreácie a majú veľký význam pre fyzické aj mentálne zdravie a imunitu aj pre jednotlivca, aj pre kolektív. Zajtra 10. septembra sa pri príležitosti Dňa pešej chôdze bude konať veľká kolektívna prechádzka, ktorú už po štvrtýkrát organizuje turisticko-športový spolok Stará Pazova. Prechádzka v Starej Pazove začne v sobotu o 8.30 pri pamätníku hrdinu Janka Čmelíka v parku. Pôjde sa smerom k Novej Pazove ku a naspäť, čo je okolo 9 kilometrov. Na trase budú dva stánky s osviežením a po návrate v parku bude občerstvenie vo forme chutnej fazule. Okrem tejto prechádzky je na pláne aj iná trasa, ktorú organizuje turistický spolok Mačak Bánovci. Zraz je o 10. hodine a ide sa na trase Staré Bánovce Belegiš, ktorá má dĺžku 6 kilometrov. Karaván televízie Arena Sport navštívil v týchto dňoch novú aj starú Pazovu, kde organizovali rôzne aktivity pre prítomných. Napríklad zorganizovali stretnutia s najúspešnejšími domácimi športovcami, rozdávali darčeky pri infopultoch, fotili sa so záujemcami a prítomní sa mohli odfotiť aj pred replikou pohára Zlatý Globus, ktorá je venovaná svetovému šampionátu vo futbale. V Novej Pazove bol hosťom bývalý futbalista Partizána Milivoje Čirkovič a v Starej Pazove na námestí Zorana Dindiča mali prítomný možnosť osobne spoznať futbalistu Rajka Brežančiča, rodáka z Novej Pazovy, ktorý donedávna hral za čierno-bielý tím. Záujem verejnosti bol veľký, najväčší ohlas bol u detí, ktoré sa rady chceli odfotiť s veľkými športovcami. Karaván TV Arena Sport doteraz obišiel 15 miest po Srbsku v rámci kampane Všetko najlepšie. Piatka na sobotu by podľa meteorológov malo pršať a sobota bude oblačná s občasným možným slabým dažďom. Teploty od 15 do 24 stupňov a vietor bude meniť aj intenzitu, aj smer. V nedeľu ešte o pár stupienkov menej od 13 do 22, oblačno s možným dažďom popoludní, vietor mierne zafúka zo západu. A pred víkendom sa pozrieme, kto môže oslavovať meniny. Dnes sú to Martina a Dobruša, zajtra Olek a Patrik a v nedeľu Zdislav. Piatkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok týždňa.